Stále nič, ešte stále nič. Veľa, korunka, piči, ale mám nešťastie. Jasné, čo s ňou? Jasná páka, strením za ňu rožok. Do piči, kurva. Ada, myslí. Kurva, do piče. No jasné. Hej ty! No nie, asi ja, ne? Poď sem a nepičuj. Počúvaj, mám taký problém. Našiel som korunku a vyjebala sa mi do pereca. No, to je super. A ty si myslíš, že som taký kokot, že sa budem jebať do pereca kvôli tomu? No hej, Ty brďo, ale čo ak sa namočíš? nenamočíš do piče matere. Ja ti neviem. Ale no, pôjdeme 50-50. Čo ti jebe? Dobre, tak si nechaj celú. Tak dobre. Kde si hodil? Tuto. Vieš čo? Ty kokot, ja ti nenač. Jev. Ako to? Do To si piči. dojebal. Ja mám mokré vlasy. Ty kokot, ako mi ťažko sknú do piči. Nemaj ráple, dobre? Vieš čo? Do piči, celý som zmrzol, ty kokot. Ty kokot. Do piče. Tu máš moju. A pánu do piči. Díky, máš to u mňa. Mám korunku. Ale čo, jeba na rožok. Idem domov.